Mnohí z nás si Crasha Bandicoota pamätajú ešte z čias televíznej súťaže Maxihra. Stále mi nie je jasné, ako dokázal niekto hrať hru na telke cez telefón, ale dnes si povieme niekoľko faktov o tejto legendárnej hernej sérii, konkrétne o jej prvom diele z roku 1996. Zakladateľmi štúdia Naughty Dog, ktoré vdýchlo nášmu obľúbenému Bandicootovi život, boli Jason Rubin a Andy Gavin. Najlepší kamaráti od detstva sa prvý raz stretli, keď mali 12 rokov a už v tom období sa učili tvoriť hry. Prvý úspešnejší projekt, na ktorom duo pracovalo, niesol názov Ski Crazed. Ski Crazed vám môže znieť povedome, level 26 v Crash Bandicoot Warped sa volá tak isto. V roku 1994 dostalo ich štúdio ponuku od Universal Interactive Studios, ktorým sa veľmi páčil ich v tom čase rozrobený projekt Way of the Warrior. Universal im túto hru vydalo a navyše im dali ponuku na zafinancovanie a vydanie 3 ďalších projektov. O rozpočet sa nemali strachovať, Universal sa o všetko postará. Universal bol ako Poli. Když jsou problémy, běží za Poli. Potíže s účty vyřídí to Poli. Problémy s policií, dodavateli, všechno vyřeší Poli. Jason a Andy sa teda presťahovali do Kalifornie, kde Universal sídlil, a počas trojdňovej cesty autom z Bostonu, kde vtedy bývali, do LA, rozmýšľali nad typom hry, ktorý by sa mohol uchytiť. Veľkú popularitu mali v tom období postavy ako je Sonic či Mario. Rozhodli sa spraviť podobnú hru. V tomto čase vyšli hry ako je Donkey Kong Country a Virtua Fighter, čo ich inšpirovalo k tomu, aby sa posunuli dopredu a prišli s nápadom vytvoriť 3D hru. Projekt zo strany pomenovali Sonic's Ace Game, čo bolo trefné, pretože sa mal hráč pozerať na postavičkinu na postavičku zozadu. Hlavná postava dostala pracovný názov Willy the Wombat. O tomto neznámom tvorovi sa dočítali v knižke o cicavcoch žijúcich v Tasmánii, pretože prvotnou inšpiráciou hlavného protagonistu bol Tas, tasmánsky diabol. Zviera, o ktorom sa vo všeobecnosti veľa nevedelo. Okrem Wombata sa zvažovali ešte 2 zástupcovia tasmánskej fauny, ktoré by mohli rolu hlavného hrdinu zastupovať. Potkano kengura a Bandicoot. Meno Willy the Wombat nemohlo byť aj tak vo finálnej verzii použité, kvôli tomu, že rovnaký názov niesla postava zo seriálu Tasmania. Vývojári s tým boli stotožnení a ku koncu vývoja hry mali už svojho favorita. Na nešťastie si chcel marketing Universalu presadiť mená ako Wes, Wuzzles, Wizzy či dokonca Ozzy the Ocel. Kým celý Naughty Dog tým, v tom čase ich bolo 7, nenabehol do kancelárie Universalu, kde vyhlásili, že buď sa hrdina bude volať Crash Bandicoot, alebo sa od projektu dištancujú. Všetci vieme, kto túto bitku vyhral. A prečo práve meno Crash? Je to celkom jednoduché, keď sa nad tým zamyslíme. Úlohou Crasha je rozbíjať krabice, čo v angličtine znamená slovo Crash snáď hovoriť nemusím. Crashov úhlavný nepriateľ, doktor Neo Cortex, bol inšpirovaný Brainom zo seriálu Pinky and the Brain. Kumáku, co chceš dnes večer dělat? Totéž, co každý večer, Rublo. Pokusíme se ovládnout svět. A meno Neo Cortex je slovná hračka. Neokortex v preklade znamená mozgová kôra. Predlohou Cortexových kumpánov boli lasice z filmu Kto obvinil králika Rogera. Všimnúť si to môžete hlavne na dizajne postavy Pinstripe Potoru. Crashová priateľka Táňa Tona bola inšpirovaná postavičkou Jessica Rabbit, aj keď jej vzhľad skôr pripomína Pamelu Anderson. Teda 25 rokov dozadu. Objavila sa však len v prvom dieli pôvodnej trilógie kvôli tomu, že údajne nebola vhodnou postavou pre hru určenú deťom. Veľmi dlho som si myslel, že ovocie, ktoré Crash zbiera, sú jablká. Pravda je však taká, že toto ovocie je fiktívne a má vlastný názov. Volá sa Wumpa Fruit a údajne je podobné práve jablkám a mangu. Príbeh mechaniky rozbíjania krabíc je taktiež zaujímavý. Pôvodne tam vôbec žiadne byť nemali, lenže vývojárom sa zdali byť levely prázdne a nudné. Preto sa rozhodli do hry pridať toto vylepšenie a levely boli zase o niečo pestrejšie.
Jason a Andy nechceli, aby boli levely jednotvárne a zároveň chceli ukázať hráčom Crasha zo všetkých uhlov, keď už pracovali na 3D hre. Preto sa v hre nachádzajú levely, kde sa na Crasha pozeráme z boku, zozadu, ale aj spredu. V roku 2015 bolo na YouTube nahrané video, ktoré ukazuje úvodnú a záverečnú cutscénu spracovanú v 2D. Plus sú tam scénky, ktoré mi prídu celkom randomné a nedokážem odhadnúť, kde mali byť použité. Pôvodne sa namiesto 3D animovaných cutscén mali využiť tieto, ale Sony to neschválilo, pretože by sa to do 3D sveta Crasha nehodilo. Odkaz na celé video vám nechám dole v popise. V prvom Crashovi sa mali objaviť aj Tiny Tiger, Komodo Brothers a Dr. Engine, avšak Naughty Dog sa rozhodlo, že ich dajú až do pokračovania. V hre malo byť niekoľko lávových levelov, ktoré museli byť z dôvodu splývania farieb Crasha a lávy vystrihnuté. Zostal však jeden jediný a tým je boss fight s Koala Kongom. Dokážete si vybaviť smiech bláznivého doktora? Tohto doktora. Tento smiech bol nahraný už v roku 1955 pre film Lady a Trump, kde sa takto smiala hyena. Toto isté platí aj o Pinstripeovi. Teda nie, že sa smeje ako Reaperu, ale tiež ste mohli jeho smiech počuť predtým. Na Spotify si dokážete celú zbierku Comedy Vocals, Sound Effects, z ktorej tento smiech pochádza, vypočuť. Pinstripeov smiech sa volá takto. V 90. rokoch sa herný trh delil na dve kategórie. Japonsko, ktoré patrilo medzi elitu, z Japonska pochádza Mario, Sonic, Donkey Kong, Link a množstvo ďalších legendárnych postavičiek. Atari, Nintendo, Sega, Sony. Všetko sú to veľké japonské spoločnosti. A potom je tu zvyšok sveta. Preto bolo Sony spočiatku skeptické a vyslovene sa Japonsku nepáčil Crash Bandicoot. Nebol to totiž produkt Japonska. Aj preto nájdeme v japonskej verzii Crasha množstvo rozdielov. Už prvou odlišnosťou je obal hry. Crash tu nemá svoj typický široký úsmev, ktorý bol pre Japoncov vyslovene agresívny a vyzerá tu o niečo viac cute. Na Crasha po nezozbieraní všetkých krabíc spadne toľko krabíc, koľko nezobral. Aj takýto detail bol v Japonsku považovaný za prejav agresivity. Tuto na Crasha spadne iba jedna jediná krabica a nezáleží na tom, či ich nebolo pozbieraných 20 a či 2. Zmenu môžeme nájsť aj v bonusových leveloch. My sme boli zvyknutí na to, že po dokončení bonusu a Crashovom zmiznutí máva a pouzuje. V Japonsku zvláštnym spôsobom zmizne hneď, ako náhle Crash dorazí na ostrovček, na ktorom stojí. Dokonca niektoré levely vyzerajú trošku inak, trebárs v Upstream a Up the Creek sú platformy o trošku väčšie. Akú tu má úlohu nielen ochraňovať Crasha, ale aj informovať hráča ohľadom nástrah, bonusov alebo vám aj poradí, ako poraziť nepriateľa, ktorý sa v danom leveli nachádza. Sú tu ešte aj také detaily ako napríklad to, že Crash vydáva častejšie zvuky, napríklad po zvolení levelu. Pri boss fightoch sú aj samotní bossovia viac zhovorčiví. A pri boss fightoch je aj hudba iná než v PAL verzii. Navyše, jeden boss fight je o niečo ťažší. V našej verzii má prvý boss Papu Papu 3 hitpointy. Avšak v japonskej ho potrebujete zasiahnuť až 5 razy, aby padol. Fanúšikovia chceli, aby aj v PAL a NTSC verzii Insane Trilogy mal Papu Papu 5 hitpointov a tak sa aj stalo. Tak to by bolo k faktom o Crash Bandicoot jednotke všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak viete o nejakom fakte, ktorý sa týka prvého Crasha a ktorý som nepovedal, napíšte mi ho do komentára. Ja sa tiež rád niečo nové naučím a vidíme sa pri ďalšom videu.